Krásny deň želám, vážení spoluobčania Slovenskej republiky, všetci poslucháči na sociálnych sieťach. Chcel by som vás informovať o tom vzhľadom k tomu, že sme v krízovej situácii a že v tejto krízovej situácii sa nemôžeme vo všetkom spoliehať na vládu Slovenskej republiky, pretože aj táto vláda sa prihlásila jednoznačne k tomu kolektívnemu západu, vedenia vojny Spojených štátov amerických, Európskej únie, anglosasov proti Rusku. Odmietame akékoľvek vojenské aktivity a zapájanie Slovenskej republiky do týchto vojnových aktivít a stať na strane fašistov. Zároveň sú aj krízové situácie ohľadne povodní a z tohoto dôvodu som zriadil špeciálny kanál na Telegrame. Link na tento kanál dostanete všetci pod týmto videom, kde vás informujem, že stačí len kliknúť na ten link a zapojíte sa do komunikačnej, informačnej, technicko-organizačnej činnosti občanov aktívnych, ktorí naozaj majú v srdci Slovenskú republiku a v čase od 10:00 denne nepretržite do 12:00 do poludnia bude tento kanál k dispozícii pre všetky bunky, pre všetkých tých, ktorí už sú činní v koordinácii a spolupráci na organizovaní a informovaní sa vzájomného občianskeho aktivizmu. Takisto potom popoludní od 14:00 do 17:00 bude k dispozícii takisto tento kanál pre všetkých. A takisto potom od 20:00 do 23:00 budú hlavné vysielacie časy. Ale zároveň bude nepretržite tento kanál k dispozícii, kdokoľvek sa tam môže napojiť kliknutím a informovať sa navzájom, prípadne prihlasovať sa do koordinačnej činnosti a nespoliehať sa len na zradných politikov a vlády, ktoré neslúžia občanom, ale slúžia korporátu. Ďakujem pekne za pozornosť.